60 bars out of hell. Hľadali pohodné neustále, nenašli mi a nevedeli, že na nich zamerím a trafím ich cieľ. Snap back in, pravda na konci mojich pier, znamená mŕtvu minulosť plnú olovených dier. Chápeš? Nikdy nechcem patriť medzi nich, ja mám punchliny zo života, čo vybijú ti dých. Ja si šmigom v cudzích uliciach jak Tokyo Drift a vychutnávam si ten moment ako posledný spliv. Začína tréning, idem si za svojím jak benze, až kým nebudem vyvážať svoju veľkú riť penze. Sny o drahých autách a luxuse sú bežné, som cigán, ktorý miluje veľa zlata a rezne. Veľké brucho, veľký štýl, v rape začína naberať veľa ďalších kills. Skills, chápeš, mám piči, či si real. Mnohí z vás by si na sebe zaslúžili kill. Dve kurvy, nechajte anglické frázy na mňa. Fuck what you tryna do, ja